Prosím ťa, skús dušu otočiť, priprav si tanierik, tam máš jeden tanier. Rýchlo otoč. Sonička, rohy pekne. Veď vieš, ako bolo kola. Počkaj. Kde idem, neutekám. Ježiš. A toto je blbé, keď sa začne lepiť. Ale to prvá sa lepí. 8.32, o 30 sekúnd ideš po citrón. Prážiť, dobre. Je to ono? No. Vidíš, ako je taká pekná. Ale farbu má dobrú. No, ešte trochu. Panvice si prichystajte a posledný krát. Počkaj. Toto je skúšobná, tam nie je citrónová. Tak čo teraz mám robiť? Tak. Bože, veď vrav mi. Ja ten citrón. Idem po citrón. Môžem šefe? No, rýchlo, alebo čo? Dobre, no, rýchlo, alebo čo? Daj už na druhú. Daj aj na druhú. O 15 sekúnd. Ty kokos, je. Panvice nepočúvate, tak povieme, že je veľa oleja a vy olej dáte do druhej. Dobre. Zlej to na zlej, olej. Zlej dole, olej. Olej. Dobre, počkaj. Prečo sa to narobila? A jak teraz leješ olej? To také bolo, že ten olej a proste už som zabudla na všetko ostatné skoro a stále len proste olej.